Hop! Z Nemecka je Sauer Racine 16 s 70-kovou komorou 757R. Zistil som, že spolu s týmto puškohľadom je táto puška nastrelená, respektíve ten puškohľad je nastrelený na ľahšie strely. Nie som si teraz presne istý, aká je gramáž. Letia presne do stredu na 50 metrov, aj keď ten puškohľad je taký, jak by som to povedal, je to sklo, ale trošku slabšie približuje a je tam dosť hrubý kríž. Takže trafiť sa s tým do desiny, do môjho Tacticality terču, ktorý môžete stiahnuť na stránke v takomto tmavom prostredí, je celkom akože trik, ale podarilo sa mi to. Priložím fotku k videu. Dneska som chcel ale otestovať sústrel tých brokových hlavní. To znamená, že si do ne naladujeme trapky a strelíme do toho terču naľavo a napravo, do toho bieleho, s jednou hlavňou, s druhou hlavňou. Zároveň zistíme, ktorá hlavň vystrelila prvá. Takže poďme na to. Takto je tá zbraň odistená, takto je zaistená. Takto sa vlastne prepína na gulu. Po prepetí na gulu je prvá spúšť gula. Dá sa použiť aj napínačik, ktorý sa dá samozrejme použiť aj na brokovnicu. A zdvihnú sa hore mieridla, tak to fajne. A my teraz ideme stať brokovnicu. Kľudne si môžeme skúsiť aj napínačik. Tak. A poďme do spodnej časti terču, aby som nepoškodil to drevo, čo by ma nemali moc radi tu v Lozorne. Tak skúsme. To bola vlastne práva hlaveň, tá už, tuto je indikátor toho nabitej komory, respektíve natiahnutého bicieho ústrojenstva. To znamená, že práva hlaveň je vystrelená, takže máme ešte ľavú hlaveň, tu strelíme doprava. Zase tak do spodnej časti terču budem mieriť so zadnou spúšťou. Aha, to budem musieť asi opakovať, lebo som to trošku strhol. Som si zvykol na ten napínaček. Ale aby to bolo objektívne, poďme skontrolovať. Trapky z pravej hlavne, úplne super, to je 20 metrov. Tuto som to strhol doľava, takže to je také trošku. Poďme ešte raz. Ľavá hlaveň do pravého papieru, do prvej tretiny. Myslím si, že toto bol perfektný zásah. Takže na to, že sú to trapky, veľmi slušný sústrel by som povedal. Z tej zadnej hlavne by som povedal, že trošku uši. Čo myslíte? Aj keď na to, aby sa to bol ten pokus relevantný, by sme to museli zopakovať tak 10 krát. Dobre, teraz by som spravil to, že do toho ľavého papieru by som strelil túto ľahšiu strelu. A zároveň S-bolku, ktorá je drahá neskutočne. A tým, že na pravej hlavni mám napínačik, tak si ju nabijem do pravej hlavni a strelím do toho papiera naľavo, kde není diera po košíku. A dozvieme sa sústrel. Budeme sa snažiť mieriť do stredu toho terču. A tým, že tieto mieridlá sú kvázi na 100, tak to pôjde dole. S puškohľadom na 50 zozadu by to išlo presne do stredu s týmito patrónmi. Takže prednou spúšťou budeme teraz strieľať dvakrát. Napneme si napínačik, namierime si do stredu a bam. No, v podstate to nie je až také zlé. Cez tie brokové mieridlá to strieľa na tých 20 metrov presne tam, kam mierim, čo je super, pretože to sa aj očakáva od tej S-boli, že sa s ňou bude strieľať na tých 20 metrov. A teraz bude trošku problém sa trafiť s tou gulou do toho istého miesta a iba skrz to, že tie mieridlá sú na 100 metrov, to znamená, že keď namierim vlastne presne
tam, kam som mieril do stredu, tak by to malo ísť dole. Ale zo skúsenosti s puškohľadom viem, že pravá hlaveň je s tou gulou totožná rana na 20 metrov. Na 50 sú S-bolky proste mimo, už trošku sú v terči, ale sú mimo. Takže poďme. Napínačik, do stredu terču. No. Myslím si, že na tento test to úplne stačilo. Nechce sa mi nič točiť viackrát, takže budete sa musieť vysomariť z toho, čo som povedal teraz. No, není to zlé, myslím si, že to je super. A to, že to není zo stojanu, z voľnej ruky. Tá zbraň inak nekope, je veľmi príjemná. Takže otestujeme si na 20 metrov z tohto trojaku. Teraz, čo nám povedia hlavne, ako budú držať pri sebe broky. Takže pravá hlaveň strieľa prvá. A tu viem použiť ešte napínačik. Takže prepínam naspäť na brokovnicu, skovali sa mi mieridla, napnem napínačik, namierim na pravý terč. OK. A teraz vlastne bez napínačiku na ľavý terč ľavou hlavňou. Dobre. Takže poďme sa to skontrolovať. Myslím si, že to je veľmi slušné. 3,5 a úplne super. Toto som tu strelil predtým, trápky, to mi trošku ušlo. Myslím, že v rámci tohto jedného videa by sme si kľudne mohli streliť 2 S-bolky a gulu do terča. Takže a uvidíme. Takže najprv ideme na S-bolky. Bám, bám. A teraz gulu s napínačikom budeme meriť do stredu. Jedna tá S-bola sa skryje s gulou, presne ako som hovoril. Myslím si, že to je tá pravá hlaveň, respektíve na tú pravú hlaveň sa dá použiť aj napínačik, čo by dávalo zmysel, a ľavá hlaveň strieľa trochu zo šikma a strieľa aspoň minimálne S-bolku, takže táto brokovnica by sa dala použiť teoreticky gula, S-bola a broky. Takže úplne super. Nabíjam si zbraň. Idem si po revíri, vyletia 2 kačeny, to budú jedna z tých 4 kovových figurín, vzhľadom k podmienkám. A zrazu z ničoho nič sa na mňa vyrúti diviak a to bude pravý terčík tam na tom papieri. A zistíme, že ako úspejem v tejto disciplíne. Trapky, gula, 9 gramová, myslím, že je 9 gramová. Dobre, takže zbraň je zaistená, je prepnuté na broky. Takže idem si po revíri. Hop, odistujem zbraň. Prepínam na gulu. A sám som zvedavý, či som trafil ten terčík. Mám taký pocit, že som to trochu strhol. A trošku som to strhol. Ale keby som strelal na komoru, nemal by šancu. Samozrejme z voľnej ruky strieľať na hlavu sa dá, ale prečo by som to robil z trojaku, že? Takže ja som veľmi spokojný, je to úžasná zbraň, není o čom. A poďme si vyskúšať, čo to spraví z 20 metrov, keď strelím ľahkú strelu na ten krížik naľavo. Takže prepínam na gulu, vysunú sa mieridla, napínačik. Samozrejme, že to išlo trošku dole,
ale zásah to je slušný. Myslím, že som to strhol menej ako aj predtým, bez toho puškohľadu. Takže není o čom, táto zbraň je úžasná. Čo by sme ešte vyskúšali? Ja som tvrdil, že pravá hlaveň sa kryje s guľou a je to prvá spúšť, na ktorej sa dá použiť napínačik. Takže pekne z uhlu by sme si mohli vyskúšať, či trafím ze zbalov do tej vrchnej časti, ten poper, pekne z uhlu. Takže máme tam brokovnicu naspäť, to je zadná poloha. Napneme si napínaček. Zásah. Hop! Hop! Hop!